Najviac do spevu a do tanca je pravdepodobne školákom zo Skačian. Na jubilejný 10. ročník súťaže Mini Playback Show si pripravili zo 14 až 5 čísel. Osvedčenej tanečnej škole Eriky Chuťkovej však dýcha na chrbát aj základná škola vo Veľkých Bieliciach, ktorá vyslala do tejto show 4 spevácké a tanečné choreografie. Zo súťažno-zábavného popoludnia 23. mája si zaslúženie odnášali palmy víťazstva v jednotlivých kategóriách skupina Kiss a Little Mix zo Skačian a tiež Laura Križanová z Veľkých Bielic. Nie je však dôležité vyhrať, ale prezentovať sa a zabaviť publikum. To sa organizátorom z Centra voľného času Relax, Mestskej umeleckej agentúry a samozrejme všetkým účinkujúcim podarilo. Je sloboda si vybrať, všetci v jednej hre a nelen